Bela, my man, zdraví ťa RITMO, yeah. Zdraví ťa Ego, mm-hmm. Zdraví vás Skyvy ako Rolls, where? Ako Porsche, the baby, tomu ver, Brášku, čo hovoríš na nový album? Si si pán. Toto sú repiky koľko? 32. Koľko, chápeš to, že 32 dielov, kámo. Skvelé, som rád, že tu môžem byť. Čau, mami. Myslíš si, že som youtuber? Myslím si, že si... Alebo naj, povedz mi, čo si myslíš o repiku. Myslím si, že si najlepší komik a najdlhšie trvácnejší, teda najkonzistentnejší. Na internete, na YouTube od jeho začiatku dávaš najväčšie sety. No a mám ťa rád a si môj kamarát. Počúvaj ma. No a čo by si odkazal ľuďom, ktorí si kúpili album? Že jak by ho mali poňať? Alebo povedz, čo si myslíš? Že je to album, ktorý sme tento raz nevydávali kvôli zmene v zvuku, hudbe, ale preto, že sme tu 20 rokov a vydávali sme ho pre našich fans. Z úcty k ním sme spravili tento album a aj bol tak koncipovaný a padali tam slovička ako mám P, koľko to bude mať videní, mám P, koľko to bude mať neviem čoho predaj. Presne, lebo je to strictly for the fans tento raz. Ale ja mám pocit, že je tam posun. Áno, je. Možno, že určite to musí posunúť, lebo pracujeme stále. Presne tak. Takže je tam prírodzený proste posun, že keď človek, už som to povedal niekoľkokrát, že aj za rok, keď pôjdem do štúdia, medzi tým si proste nahrávaš, tak je tam prírodzený posun, lebo tak to je proste. Takže Repiky 32. Nachystal som si pre vás skladbu z roku 2016, čo znamená, že keď si pozrieš v roku 2026, tak bude mať 10 rokov. Dobre. Ty to máš koľko? Dobre, strašne som to zaotal. Ja tam mám po zime, ale chcem zarepovať aj ja. To si nemal hovoriť, ale nevadí. Ale nevadí, ja mám pre nich prekvapenie. Dobre. No dobre. Nebude fúkať veter? Idem sem. Počkej, pojdem sem. Jebe, jak som to vyšpikuloval. Yeah, yeah! Jo, heleme se, klučáci! Yo, yo! Keď sa raz o mne bude hovoriť, nekejte, že sú tak páno vás. Yo. Nech sa hovorí, že som budoval duhu a že som to mal strašne rád. Yeah. Že som nikdy nepočúval hejterov, natieral som si ich na chleba. Yeah. Že som ich krtil mojim úspechom, nepoznal vedu, toto sa nedá. Yo. Keď budú pamätať, že som aj podporil, ne iba zametal. Že som im ukázal cestu, no povedal, že bude ďaleká. Že som zapracoval na osobnosti a neostal darebák. Že som dokázal pripísať svoj osud, nech zase a tam veta. Že čo som robil, som nikdy nefejkoval. Čestný prístup vždycky vrátil, čo som mu dal. Nech hovora, že ma nikto neprekonal. Že som bol ten romák, čo vždy napredoval. Jo, zvykol som dať, zvykol som brať. Budu si to pamätať? Bude to tak, yeah. Keď budú hovoriť, nech je to o tom, že ja som bol bojovník pravdy a slobody, bol obraz od doby nikto nepodobný, ja že to čo robil mal zmysel dobrý. Keď sa budú pýtať čo robili a čo kto boli, povedz je deti slobody a tmy čo slovom pomohli. Vieš, brzne mi papula, takže trošku zle som artikuloval. Ale dal som to jak pán.
Yeah, my mellow man. Keď sa vozíme, tak je to ulicami a nikdy sme není sami. Keď sa vozíme, my tak je to ulicami a nikdy sme není sami. Neviem byť, keď sa vozíme, my sledujem okolia pred očami, mení sa mi. Mladá baba kráčala sama, hľadala sa, začala sa strácať až naraz, až padala stáčava chalada, jak čakala na vlaga, tak nasadla a našla kamaráda, sama, chalana i baba, dvaja, pán a panna, sranda, jak sladka sa dá začať mať rád, a tak začala mať rada tá pravá láska, zakladala vzťah. Keď sa vozíme, my tak je to ulicami a nikdy sme není sami. Neviem, keď sa vozíme, my sledujem okolie a pred očami není sami. Keď sa vozíme, my... Priatelia, majte krásne Vianoce. Kráško, aj ty maj pekné Vianoce. Čau, díky. Peace. Toto aj vaše rodiny, tomu ver. Takže zdraví vás Kontrafakt, Anis tu není. My ideme ešte podpisovať CDčka. Kedy to vyjde? Na Vianoce alebo pred Vianocami ešte? Dobre, takže pred Vianocami. No nič, takže keby ste chceli kúpiť CDčko s podpisom, tak na shop.rukahore.sk/KF a je tam jediná verzia. Mám piči, koľko to má videní, kde je Momo. A samozrejme Kontrafakt už je na digitáloch, takže... Majte pekné Vianoce, pekné sviatky a sme veľmi radi a pyšní na našich fanúšikov, že nás podporujú dlhé roky. Yes. Yes. Tento rok je 20 rokov, chápeš to, Bráško? Unbelievable! Čím sme dlhšie spolu, tým sme silnejší. Tomu ver. Šule pán! Šmoc jebe, podrolo to zády. Čo točíš, repiky? Uh-huh. Repiky. Chceš mi k tomu niečo povedať? K čomu? K repikom. Vieš, čo chcem iba povedať? Že... Jednu múdrosť. Môžem povedať múdrosť? Môžem povedať, ale naozaj jednu múdrosť, ale však to každý asi vie. Že zase sa potvrdilo, vieš čo? Všetko je také, koľko času do toho venuješ. Či je to ty kokos postava, manželský život, výchova detí, alebo tento album. Keď do toho investuješ veľa času, tak to tak aj vyzerá. A naopak. A najväčšie umenie je, keď mám ešte mudrovať, najväčšie umenie je zariadiť si to tak, aby si na všetkých tých frontoch vedel investovať dostatok času za 24 hodinový deň. Tak vieš, čo ty myslíš? Že aby si sa venoval všetkému, čomu máš a dostatočne veľa času. Čiže inými slovami musíš byť tzv. Efektívny. Ale... Tak zahraj 5 tipov, proste ľudí, ktorí zarobili 100 litrov, čo by mali byť ďační ako kokot, ale že dovode... Aha, rozumiem. Tak dovodí prvý, akože že máš... Počkaj, to musím si načítať tú emóciu toho. Tak daj prvého. Ja dovodím. Chlapci, 100 tisíc, riadne veľa. Všetky CDčka? Po piči, poďme na to. Fixky budú stačiť. Poďme na to. Sme predali 100 tisíc. Po piči, Bráško. Po piči. A do rána budeme, nie?
Lojnde, a wabidi lojnde, jo. Je tu Varga? Aleš Varga? Koko, nasratý som jak koko. Písal včera, že 100 000, to je pekná pičovina. Som pozeral na ten ony. Čekaj, by sa ukludniť, lebo normálne, že... Čiže včera tam svietilo 120 000. Dneska mi hovorí, že 100 000, to je nejaká kokotina. Nemáš oné bráško Lexaurin, prosím ťa, lebo... No poďme na to, no. Ako z neho sa trasujem ruky a kokotina. Normálne nemôžem to podpísať. Jebe na to! Lojnde, a wabidi lojnde, jo. Bráško, čau, popiči, dobre, dobre, to je the real, the real. Koko, kde mám telefón? 100 000? Bráško, čau. Servo, čau. No poďme, poďme, za 15 minút musím ísť do piče. Lojnde, a wabidi lojnde, jo. Kalaniska, čau, te. Ste očkovaní? Prosím ťa. Áno? Dobre, dobre. To je čistá fixka? Kokot! Počkaj, idem otvoriť okno. Tu sa vetrá? Lojnde, a wabidi lojnde, jo. Húdem. Čo, chlapci? Prezával sa. Dobre je to. Ide to, chalani? Poď, daj sem. Čo? Čo? Ide to? Ide, ide. Lojnde, a wabidi lojnde, jo. No čo je, chalani, do piči? Ide to v piči úplne. Piči úplne, predaj, že do piči. Vieš, jak to úplne ide, že do piči, CDčka, úplne sa poseru gadžovci. No piči, gadžovci, to som už prehnal trošku, ale nevadí, dobre. Však idem ďalej, vieš. Po piči, čo môžu povedať, ne? Však predaje sú, zarobili sa nejaké peniažky a... Dobre. Kokot, ja som mal jedného v robote, čo otváral okno, v kúse, keď som robil v kasíne a som mu zajebal, že však kokot, chod na balkón, jebe ti úplne, že nie, vieš, že non-stop, že otváral, tak som povedal, že kokot, chod na balkón a že ne, neotravujem ho s pičovinou, vieš. The Iceman cometh. Ešte cením. To ináč presne toto pozná z roboty, že si, nie, som v ambulancii a sestrička má, že dlhé tričko, sveder, vestu, sveder. V kúse vedra. A v kúse čo? Vetra. Šule, dizajn. Čo je to šule? To je tvoje meno? To je šulánsky. To som si aj myslel, bohužiaľ. Alebo dajme 3-200 euróky, alebo vieš proste. No. Uvar. Ale vieš, že si to vyčorujete? Nie, Krista. Ja sa si to vyčorujú, kámo. Uvar, si uvidím na ňa, pozri sa. Sa jak, sa mu, jak mu hlavne sa zabliskali oči, keď sa povedal, že... Presne, ukajú, že už volačo tam úplne vidí, že volačo som odohral v hlave a oči. Ne, už on videl, že čo kúpi frajerke, vieš. Nejaké one. Počkaj, sú takí ľudia, že sa zasmeje, ale má zlé oči. To je, že... To je taký že... typ vlastne. Vieš, ak rozpoznáš, typka, ktorý sa smeje neúprimne? Že sa mu hneď prehodí ksicht, že nedostane taký dozvuk smiechu, ale že... Tak to je, že neúprimný smiech. No, presne, že... Niekedy som ti napríklad gratuloval na svadbe, že bráško, že... Dúfam, že sa ti bude dariť živote. V dnešnom videu si povieme, ako odhaliť falošných ľudí vo vašom okolí. Lojnde! Jasne, takže dneska od polnoci budú streamy, ale nebudú s podpisom. Takže to by som nebral ani, že to vyjde. Si jebe. DJ Tucker? DJ Tucker? To si ty. Ináč tu na, sa pozeráte na producenta skladby Nezastaviteľný. Tu sa cíti nezastaviteľný, som ho zbieva, tvoj hlavatý tatko všetko prepije. No, zajtra dojde týpek pre 2000 na šupu. Takže môže, ale to, ale koľko? No, ale tak však to ešte akože... No tak to znamená, že plus ešte k tomu, takže ale to máš skoro 15. Ale možno sa vyjebe na aute do rána, vieš.
Bolo počuť taký vuchot. Tak keď to je úzke, tak stane sa. Čo sa stalo s DJom Popperom? Zerus! Bráško, DJ Popper v Mongolsku robí fitness inštruktora. David Čokoláda, keď sa pripojil, tak to by som odpadol, lebo je tu. Ale on je podľa mňa negramot, takže to nezajebe. Brácho, bože, to je čo ti jebe! More! Soskeva! Soskeva, čaje buka, dáme tu ke mi rojilo tech! Dámy a páni, práve vidíte človeka, ktorý robil s nami featuring na skladbu Podjebu z roku 2004. Brácho, to není možné, že ťa odtedy vidím. Ja veš to? Jo. Jak sa ti darí? Ale držím palce, až budeš mít zápas. Díky, brácho. Díky, brácho. A sleduješ naše hudby niekedy? Pořád. Každý deň. Díky, brácho. A videl si jebem na to poslednú skladbu? No jasne. 100%. 100%. Jak jebe. No dobre, Braško, tak rád som ťa videl po tej dobe a však si napíšeme na Instagram. To je tady se mi ze syne, to je môj syn. Ty brďo. Že dobrý den. Servus, čau, jak sa máš? Servus, brate. To je bubeník, on hraje na bicí. Fakt? Zahrajem všechno. A na hrnce. A koľko má rokov? 16 a hraje od 6 let. OK. Susedia čo hovoria, keď im tam hrá na bicie? Pokiaľ bude on buchať a ja môžem buchať, nie? Susedi, co říkaj? Tak on má tie elektronicky do ucha, víš? OK. Ja hrá doma aj na hrnce a tak? No, taky. Na hrnce ne, na bonga. Do tohohle hrnce naložíme srnce, uvaříme omáčku a ta půjde na dračku. Teraz som pridal Števa Selida, jeblého. Povedz mi, akú SMS-ku si dostal, keď som písal. Povedz to nahlas. Nemáš ju? Počkaj. To bola hlasovka, ale tuším, ne? Počkaj. Sopel vyletel. Že... Bracho, keď mi nezavolá do hodiny, tak si prevrháš šancu byť na... Albume kontrafakt. No, že dojdi sem do hodiny, lebo že keď nedojdeš, tak si premrhal šancu na kontrafakt. Tak to vidí, ne? Veď on je stres, ty kokot. More, ale nabral si do líze, kokot. Schudol ale 10 deka, podľa mňa. No, poj. Kariaký priemerný človek. Kam som sa to dostal do p***a? Koľko keby že nové, že mu najebem, tak si zlomím ruku. Práve že tak do vankúša. Tak do vankúša keby si najmal. A čo ste cvičili? Vieš, to zajtra nahrávame taký koncert s Ríšom a s Míšom Ugalom, vieš? Jaký? Ríšom Millerom? S Ríšom Millerom robíš? Čo je to? Je to pravda. Priatelia, práve teraz sa bavíme o tom, že dáme do albumu nejaké love. No, len tak nejaké love. Môžeme. Čo ja viem, dáme 6 kg. Dobre. Máš 6 kg? 6 kg do jedného albumu. Ale tento oni to ujebe, ja to vidím. Ja to vidím na ňom. No, tak to donesím na to sem. Počkaj, koľko je tu vlastne? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem je tu. Dobre, 7 kg dáme. Áno, dáme to do jedného? Jasné, že si blázen, pozri sa. Dobre. Ale v tom prípade výber CDčko. Nie, priatelia, pozrite sa. Tu je podpísaný album, jebni to sem. Tam 7 kg, áno. To som zvedavý, že či to niekto pošle naspäť, že mu to došlo. No potom nech sa ten výherca ozve, takže... Ak to pozerá, samozrejme, a musíme to dať aj... Ty to musíš dať aj... Vieš. Dobre, takže v tomto albume... Ten hrubý chalani. V tomto albume je 7 kg. Dones obálku. A... Je v tejto obálke. Už tam nič sa nedáva dontra? Nie? Nemusíš, má dosť. No však nálepky netreba, neriešim, ale že nejaký oný kokotín. Dobre. No. Jebe. Ale ozaj to pošlite, more, nie že kokotín to nehaš, to piče. Idem sa pozrieť. Idem sa pozrieť, či tam prilepí nejaké dom. No.
Môžem hoci ktorý vybrať? Tento. Kam to má nalepiť? Tuto? Je to tento človek. Tu máš. Pre gumenú bundu si zadol. Nemôžem si naviť mobil? Niekde, na chvíľu. To znamená, jak sa starať o váš iPhone, jak sa starať o Mac, aby ste si nezlikvidovali baterku. No, tam sú texty. OK. Texty. Tam sú texty. Povedz co? Neviem, ako hovoriť co. Víš. Co? Víš, tak keď... Teraz hovorím texty. Texty. Nemal by návštevu logopéda odkladať. Keď sa snažím, tak to ide, ale keď sa úplne že nesnažím, ale keď som taký v strede, tak to je akože nabitú. Čo to znamená, že máš lenivý jazyk? No. Vychrtlému. Jeblému. Šulemu. Šulovi. Rytmus. Nikdy nebúdaj na to, odkiaľ si prišiel. Dobre môj. Ďakujem. Ďakujem ti aj ja, Braško. Most legendary KF. Demen. Poraď, čo by som mal dať? Názov albumu? Mhm. Sultan tu zajebal, čau. Som to blbci, co? No. No. Bráško, ty si barber? Prečo by tu one vyjebá, že takto, takéto kúty, ty kokot? Where did your headline start? Toto není pre vaše mami! Takto ruka. Zatočíš. Pozri, jak to je. Pozri, tak si. Nechytal. Sa dobre učil, nič to. Vôbec jebe, ja som, Bráško, vie si predstaviť, že ja som robil skúšky a mal som obsluhovať úplne tých riaditeľov. Užasné. Tam, ale či ti jebe. No, ten odstôl von nás in... Počkaj, obdivujem tých čašníkov preto, lebo on aj keď je nasratý alebo je dojebaný, tak musí byť extrémne falešný. Musí dať, že... Uber a 8 večer, už to musí byť ťažké. Kokot jebe, tu je, že musíš dať extrém, že mood, že si totálny, že potkan, že extrém falešný, že... Ste za všetkým spokojným? Ja, jasne. Ďakujem. Čo chceš? No jo, počkaj, ale všetka česť, áno, čo to robia, lebo ja som sa to učil. Keď som mal byť akože prívetivý a jak sa to povie, keď chceš byť na silu priateľský. Dobre hovoríš, dobre to si povedal. Nechcem povedať, že slovo falešný je možno ono, ale musím dať akože takú tú profi masku. A... Áno. No mňa hovorím, že môžeš prežívať najväčšie one bomby, ale ty kokos musíš dať masku. Pekný deň, Prahem, dobrý deň, nech sa páči, tu máte meno. Jasne. Čo by si, ja by som odporučil to na to. Možno ten najlepší, že to zvláda tak, ale preto by sme možno mali byť na čašníkov trošku ohľaduplnejší. Čo je, nepapoluj, dobre? Rytmus je náš, on je z Piešťan, je to z Volca! On je náš! Hattala, hattala, hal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 
Babeta šla do světa, já říkám, tak ať. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa. Jak to jsi stál, Žáví? Do pětešalky. No, však je to vidět. No, počkej, ale ne tak. Sorry, taký humor. Ale vítr zuby, poradno. Říkali, že jak fotit mě to vás. Viděla jsi film Čeluště?
starý? Ne. Ne? Nevidela. Ja mám to, čo viete, že tam je ruka. No, veď, ukáž. Děkuji za pozornost. Chceš-li pistolníkem býti, musíš kola loku píti.